No ide to, takže... Som tam? Si tam. Dobre, takže... Take one. Takže len také úvodné slovíčko k tomu, takže... Prišli sme k tomu, že otvoríme ten žban, ale... No ako nevieme, že k čomu. Tak ešte máme za deci červeného vínka. Troška blikajúceho, ale... je dobré. No a teraz tu je ten problém, takže nevieme otvoriť túto zátku. Je to síce tempelárske víno, tak skúsime nejakých pár nápadov, čo nás tu tak napadlo. Tak Maňo. tak ja som taký špecialista na otváranie fľašiek a tohto čuda z vesmíru. Máme tu veľa nástrojov, je to rozdelené na viacero častí, takže vás pozývam na sledovanie tohto experimentu. Tak môžeme prejsť k tomu. Prechádzame k tomu. Takže ja si tam dole čepičku, aby som nepadol. Takže máme tu, ako sa to volá, vypilovačka. Ja som chcel vekráč povedať, no tak skúsime. No. Máme tu normálne nahrdielko pilit. Ale to neviem, či bude dobré hrdielko. Vieme hneď vyskúšať. Vyskúšajme to, či bude toto. Vieme hneď vyskúšať. No, ale to neviem, či sa tam Nie tak. Toto musíme dať preč, toto. To skús vypiliť, skús to tam sa nedostaneme, to nebude to práve. Dobre, odkladám. To nebude. Dobre, tak. Nebude to práve. Čo tu máme ďalej potom? Dobre, idem troška mimo elektriky, aby sme neminali elektriku. Má to dve strany. Buď sa tu dá vytlačiť. Skúsme, či má to taký objem, alebo nie. To tiež nie. No, ale zase kde to víno vyčlupne. Ale zase takto, ale to by nám vytieklo zase, no. Alebo zase je tu kovová časť. Tu dole. Ale zase to by nám vytieklo. Alebo drevený. To by nám vytieklo. To nie, dobre, tiež nie. Tiež ako nie. Ďalej, že by som nezahral, že nech sa ako vyjde von. Počkaj, tak skúsime spolu. A už ide troška, ide. Nestačí to. Tak teda, tak toto nepôjde, no, tak toto teda nepôjde. Dobre, ja teraz dám na teba, vyskúšaj ty niečo, mne to nešlo až tak. No tak, ďalej tu máme váhu napríklad. Toto som zvedavý, čo s ňou budeš robiť, Bohušu. Už normálne to skúsime odvážiť. Máš to zaseknúť túto z pravej strany potom? No veď ja viem, však to normálne takto odistíme, skúsime to aspoň odvážiť. Že ono to má voľaký objem určite. Tak to zistíme približne koľko aspoň. Máme nejaké číslo aspoň? No, je tu dosť čísel, len teraz. Už je veľa. Kilo 35. Litrik 35, tak litrik je tá na 35 vážne. A čo to má s tým otváraním? Takže váhu sme vyskúšali, tiež nie. Tiež nie, na zahodenie váži. Váži, no. Dobre, dám to. No, odložím to radšej takto, no. Tak, dobre, ďalej. Ďalej, tu môžeme povalcovať to napríklad. Napríklad toto je veľmi dobrá metóda. Jak sa to volá po slovensky? Ako? Guľok alebo váľok. Guľok alebo váľok, nevadí, ale ja som to videl vo Francúzsku, tam sú odborníci na vína. A veľmi dobre to vypadá, oni takto dajú fľašu a oni nie že korok dávajú preč, vieš, vyťahujú ho von a oni ho vytláčajú. Len vytláčajú pod určitým tlakom, oni ho normálne takto, tú sklenú fľašu ako majú a oni ho normálne gúľajú, sklenú fľašu, len vidíš, to je netypický takýto žbal. Keby je sklená fľaša, vieš, oni normálne gúľajú a vygúľajú ten korok vlastne von. No. Ale v tomto prípade, kde vyjde víno? Víno potom normálne, oni ho tak vygúľajú aj s tým korkom, že ono normálne takto steká a potom len urobíš s tou fľašou takéto niečo a takto, vieš, oni majú presne tento prístroj tu na stole a takto pekne steká tu víno. Vieš, nemusíš ho postaviť fľašku, takto rozleješ pekne, vieš, kamarádom. Aha, dobre. Toto sa tiež teda nepôjde, no. To tiež nie, no.
Ďalej tu máme ďalší elektrický prístroj, len tento otváračník, takzvaný vrták. Ono je to dobre do nosa toto v prvom rade. Ako keď máš dosť týchto soplíkov. Áno. Dosť soplíkov, keď je to. No však áno. Takže do nosa tu môžeme vyskúšaj to. Nejaký vrtáčik dáme tam. Tento. Daj tam 6 vrták videový. Potiahni toto. Videový vrták. Dobre. No dobre, je tam. Je tam, dobre, tak... Ono je to najprv do nosa toto. Do steny neviem si predstaviť, ako by sa s tým vrtalo, ale do nosa je to dobré, ono. No, tak vyskúšaj najskôr. Môžeme si to, napríklad odvrtáme ho tu. A bude tiec? Že tam takto? No hneď môžeme ako nalievať. Ale koľko nás je, lebo povedz koľko nás je. No... Však lebo keď odvrtáme tu nás musí aspoň 5. Tak ja si ľahnem pod to. Ja aj dobre, tak kde navrtáme? Dá neviem, z boku. No ale... No to je príklep, Keby bola obyčajná, tak by sa to dalo. S príklepou to nie. To znova, to nie. Tak zase nie, zase elektrika nie. Zase elektrika nie. No ďalej tu máme tento setík výborný. Čo to robí? Čo to robí? To vidím prvýkrát, to neviem čo som dali. Čo to dokáže? Štefo, kde je mimo kamery? To čo si sem dal, to ako máme to robiť toto? To sa nedá. No a... Neposlednom rade, takže to... To asi zaujalo, lebo si topánky robil s tým predtým. No. A neposlednom rade tu máme tento vysávačík, ale vlastne nebudeme používať elektrinku, lebo on sa takto len položí. Vlastne tam sa dáva flash, ale neviem ako je to zase tu, lebo tu vadí to hrdielko. Áno, áno. Takže asi to je nepraktická fľaša, pekne tam príde. O toto vlaku odtrhnúť hrlo? Ono nie, takto potočíš, pekne hrdielko vypadne. Troška je to také, lebo potom je zašpinené, ale chytíš tú fľaštičku, máš otvorenú. No. A posledné tu máme ešte, samozrejme Rybička. Vlaky si ako pod bielým svetlom, no. Rybičku, môžeme to vyšpárať tady. Áno, to je najzaujímavejšia časť tohto. No, tak toto teda neviem ani ja. No, tak čo už len vyskúšaj vlak. Čo tam je? Je tam štupel? Čo tam je? Neviem, či je tam štupel, no. To je normálne. Jak sa to volá? Miazga. Pečeť. Pečať, no. Tak my tu máme plnú onu nástrojov a tam je kúštik a korok. A toto je veľká bublinka. Takže toto je čapička. Tak čapička korková, čapička korková. Ktorú sme chceli vybrať rôznymi elektrickými, aj neelektrickými nástrojmi. No dajme si majno z toho vínka. Blikajúceho. Blikajúce vínko. Dobre, Na zdravie. Na zdravie. Tak na zdravie. Nechutí mi až tak, ako to predtým. To nie. Prečo mne tu ostali 2 deci? Mne ostali 2 deci. To je žele, Ja žele, dobre, daj mi. To je žele. Dobre, tak ideme... Už to vypni, ideme to. Ne, otvor to, ešte to chcem vidieť. Sice nemáme oný výšgumač. Nemáme, idem pre výšgumač. Ideš pre výšgumač, dobre. Iď. Alebo však to je. Otvor ho teda. Tak ho otvor teda, no. Takže zistili sme vlastne po týchto nástrojoch, čo sú tu. Zbytočnosť. Vlastne by som chcel povedať, Stačila rybička a vyvrtka. Chcel som povedať, že tam bol ten vek, rúhač, vykrajovač, potom tam bol váha, tam bol gitara, valčík, kladivo, vysávač neelektrický a samozrejme zbijová vrtačka a štepové kantofle, použiteľné na výmenu. No tak, to otvoríme teda normálnym klasickým slovenským spôsobom. Máme vývrtku. To odjebeme, to vypíme. Troška oné farby, Nasvietiš to? aby tam troška farby No bolo. dobre. Počkaj, vypni prosím ťa to svetlo, čo to spraví. Smetán. Dobre. Smetán. Musím to na zemi, lebo to odpadnem. No a pomalinky. Hej, to bol zvuk. Svetlo, hej, režisér, svetlo. Delikateska. Oplakneme poháre.
Destilát. Dobre, oplachnutý jeden. Tak sme v tiesených podmienkach, ale vieme si nájsť ako, no, svoje. v druhej miestnosti prebieha hra. Tam tak nebudeme ich vyrušovať, tam sa hrá. Tak. Hej. No, to je slabý extrakt vína tam ešte. Dobre, tak tu Máme to tam môžeme zmenu. zaradiť preč. No a teraz by som chcel poprosiť ten akt. Akt. Počkaj, poďme viac od notebookov, poprosím. Ja, áno, na takú stoličku. Batej. Tejko. A už len samotné Degustácia.